Rozoberme k tejto našej statickej sústave nasledovný príklad. A je to na, ňu, na ňu situovaný, na ten, čo sme mali, vlastne mali vo videu predchádzajúcom. A ten príklad znie následovne. Ak zvýhneme uzáver prítoku nádrže o 4 cm, potom sa zdvihne voda v nádrži o 12,5 cm za 4 sekundy. Zistite teda zosilnenie a nakreslíte prechodovú charakteristiku tejto tu sústavy tak uh, skúsme sa pozrieť na to, že čo, všetko, čo všetko poznáme. Okay. Uh, v princípe, ako prvé by sme mohli zistiť, ak by som veľmi chcel, tak rýchlosť narastania by som dokázal zistiť. Že? To znamená, tá hladina, ako veľmi rýchlo ide hore, akou rýchlosťou ide tá hladina hore. No a rýchlosť je vždycky, vždycky niečo za sekundu. Hej, v našom prípade ako vysoko sa hladina zdvihne a dokonca to tu máme hej, potom sa voda zdvihne uh, za o 12,5 cm za 4 sekundy. Že? To znamená, rýchlosť musí byť to, ako vysoko sa tá hladina zdvihla za nejaký ten čas a teda je to 12,5 cm za 4 sekundy. 4 sekundy. Hej. Neviem, prečo som vybral také také zvláštne číslo 4 sekundy a prečo som vybral 12,5 mm, skúsme si to zmeniť nech sa to dobre počíta aj z hlavy a ja nemusím, tu, nemusím tu robiť veľa, veľa, veľa čachrov machrov ja som tam tie len tak z brucha ale nechce sa mi vyťahovať kalkulačka pretože to, to čo spravím nedám tam 12,5 cm dám tam len 12 cm aby sa to dobre počítal a dobre tak už je to len 12 cm za 4 sekundy a už to vieme spraviť z hlavy 12 cm za 4 sekundy, 12 deleno 4 je 3. Že? To znamená, to ako rýchlo sa zdvíha tá hladina, tak to sú 3 cm za sekundu. Že? Ak chcete, tak si to premente na nejaké rozumnejšie jednotky. A potom to zosilnenie, ak by som ho chcel spočítať, to by som tiež mohol, že? ale je to jedna z úloh, je to zosilnenie dokonca integrálne a tak môžem ho počítať tak. To je vlastne tá rýchlosť narastania deleno to, že ako veľmi sa zmenila tá akčná veličina. Že? No a keď sa tá naša akčná veličina zmenila o 4 cm, áno, a rýchlosť narastania je 3 cm za sekundu, že? takže tu máme 3 cm za sekundu v čitateli a v menovateli máme 4 cm. Tak naše integrálne zosilnenie v tomto prípade je 3 štvrtiny, alebo teda keď chcem, tak 0,75. A teraz sa už musíme zamyslieť nad tým, že aké sú tam jednotky a tie jednotky sú, sú ak dobre vidím jedna delená sekunda. Hej, toto sú jednotky tej toho integrálneho zosilnenia jedna delená sekunda. No a Princípe by som potom vedel opísať ešte aj ten priebeh toho narastania podľa tejto rovnice, že to znamená zmena tej, tej regulovanej veličiny bude závisieť od od toho integrálneho zosilnenia zmeny tej, tej našej akčnej veličiny a ešte zmeny toho času. že? Čiže v v tomto tu prípade, keď sa na to zadívame, to čo môžeme spraviť je, že teda dokážeme to, dokážeme to rozpísať, napísať, hm, ako ak by som chcel, tak znova to, znova to môžem spočítať, ale keď sa, keď sa nad tým zadívam, tak znova tu mám k krát y, že no a to je, nie je nič iné ako tá rýchlosť, takže to musí byť 3 krát delta T, hej, alebo T krát T. Čiže takýmto nejakým spôsobom to je potom vyjadrené. že to je tá zmena. No a ak by som to chcel nakresliť, tak môžeme nakresliť ešte aj tú, tú, charakteristiku. Tak, tuto je čas, tuto je tiež čas. No a tu nech je 0, tu nech je 5. A toto je naša akčná veličina, to je znamená to, ako som zdvihol vysoko nádrž, samozrejme je meraná v centimetroch. a to, čo sa mi vlastne udialo, povedzme v čase 0, hej, predtým, predtým, bola zmena 0 a zrazu to prešlo na 5 cm, že a tak ďalej, a tak ďalej, to išlo na 5 cm. No a tu, ja neviem, dajme tam nejaké časové úseky 1, 2, 3, 4, 5. 4, uh, neviem počítať, že 3, 4, 5. A tie isté časové úseky dajme tak, da, kde aj sem. Že tie časové úseky tam určite budú dôležité. 1, 2, 3, 4, 5. To znamená, tá uh, zmena je konečná. Ustalilo sa to na tom, že som to zdvihol o 5 cm. Teraz znie otázka, že ako to bude vyzerať pri, pri tejto tu mojej, tejto tu mojej regulovanej veličine. Že? že okolko sa to posunie, tak zrejme začínam v nule a okolko sa to posunie za prvú sekundu. Že? No za prvú sekundu sa to posunie no, zrejme na trojku. Že? Zrejme sa to posunie na, na trojku. Zrejme áno. Že? 3, neviem, 6, 9, 12, tam dajme. Že? O prvú sekundu sa to presunie na trojku, že? Čiže, čiže keď tam dosadím delta T ako z nuly na jednotku, tak sa to posunie, tak sa to posunie na trojku, že? To znamená, e, to je tento tu bod. O 2 sekundy sa to musí posunúť zrejme na 6. A o 4 sekundy sa to zrejme musí posunúť, to znamená zrastla niekde na 12. Čiže že je to reálne naozaj takáto priamka, ktorá takto postupne narastá. Čiže že takto vyzerá teraz tá prechodová charakteristika. Hm. Je to reálna prechodová charakteristika? Principiálne je. Je v tej prechodovej charakteristike niečo zanedbané? Hm. V princípe áno je. Čo je v nej zanedbané? Zanedbané je v to, že na začiatku som tak tajne uvažoval, že ja sa pozerám iba na tú zmenu. Hej? A tá zmena bola z toho predchádzajúceho stavu na nejaký nový stav. A ten predchádzajúci stav som automaticky bral, že, že, že začína v nule takisto aj tá hladina som tajne tak predpokladal, že začína v nule, dokonca to tu aj tak mám vlastne znázornené, že tu je akoby nula, možno tu zrovna nie je dopísané. Ale tá, tá, hladina určite nebola na nule, že tá hladina niekde, niekde v tej nádrži stála, že tá hladina niekde v nádrži bola, tá hladina bola v tej nádrži a rovnako aj ten uzáver bol uh, na nejakej hodnote, že ak by som chcel byť úplne, úplne, presný, tak to, čo by som mal vlastne spraviť, ak by som chcel byť úplný pedant, tak to, čo by som mal povedať, že je, že na začiatku to bolo nastavené, ja neviem, na 4 cm a zrazu sa to zmenilo na, na tuto niekde na 9 cm. Že? A takisto, tá hladina, ktorá tu bola na niekde na začiatku keď to bolo nastavené na tých 4 cm, že, tak tá hladina bola, bola, ja neviem možno 120 cm že, a potom, keď to bolo v 100, na 120 cm, tak potom to začalo rásť takýmto, tak, takouto krivkou. Zmení to niečo reálne, ale na výsledku? Zmení to niečo na tejto tú rovnice? Na tejto tú rovnici to určite nič nezmení. Hej? Uh, jediné, čo, v čom je teda rozdiel, je, že som zanedbal, že to bolo na začiatku v 4 cm, ale povedal som si, že to bude v 0. A zanedbal som, že tá hladina na začiatku tu. Táto tu výška tej hladiny bola v 120 cm, ale povedal som si, že tá ustalená hladina, takže to pre mňa začína v nule. A ak by som chcel byť úplne úplný pedant, tak to s tou hladinou vyzerá v skutočnosti následovne.